Deň dobrý! Ja som kúkala posledné 3 časti Bachelora, upratovala som doma a mám rada proste nepodstatné pičoviny v pozadí. Lepšie sa ti upratuje, keď len počúvaš proste kokotiny. Pozerám a počúvaj, viete z čoho som, že najviac piči a no shade nikomu. Boli tam posledné 4 alebo 3. Hej, ja som v piči, keď normálne poprvé zúfale je kokot, že ty sa biješ o chlapa. Normálne v kerom vesmíre. Ty plačeš, lebo čávo... Chod tam po tie čísla. Normálne chod si po to. Hej, chod tam. Ale keď tam tie čajky fakt plačú nad tým čávom a je vidno, že ho fakt akože milujú. To mi nesedí. Tak môžeš byť v piči z čáva. On normálne mu hovoria, čo má hovoriť. On číta v tých prestrihoch, že čo má povedať do piči. A ty si myslíš, že si špeciálna. On zajebal. To nie je iba tento Mirko, či neviem, jak sa volá. Každý bachelor vždy povie to isté, že je to veľmi náročné sa rozhodnúť medzi vami 3 poslednými, lebo ja mám strašne hlboké city ku každej. No chod do pič! Toto keby ti Gaďo povie, zober si, že real life. A oni normálne, že dúfam, že si ma vybere. Vy máte dáku dôstojnosť. Ešte horšie, radšej keby ich len jebe. Že on má k ním city, on má k 5 city. Že ja keby som tam a mňa si ten Gaďo nevybere na prvú, tak ja idem hneď domov. Som, že akože ja sa tu mám byť s nejakými kundami, ne? O tvoju lásku. Ty ma máš vidieť a byť zo mňa v piči. Najväčšia čerešnička toho celého je, keď už sú posledné 2 v svadobných šatách a on plače s inou, lebo ju si nemôže zobrať, lebo má právo len zobrať si jednu. Ja keby idem domov a vidím spätne v telke, jak ty si sa s každou tam rozlieval na to hoci čím. Každou si bol strašne proste, ty nechápeš, ako zrovna ti prišlo 16 sekúnd a 16 sekúnd ti sadlo. Keby nemám nejakú morálku v tomto, ver mi, pojebala by som tu jeho dvojičku. Moje prvé kroky by smerovali do jeho rodiny. Že nechcel si mňa? Teraz sa pozri.